Pre niekoho dovolenka. Cestujem. Hľadám sa do seba. Pre neho ďalší prípad. Bol paranoidný, že mu chcú ľudia vraziť nôž do chrbta. Otočil sa a potom bum. Ja som to nebol. Pane, pozor! No! Sledujte brilantného britského detektíva. Toto som kúpil. Nepotrebujete loď, ale žen. Na stope ďalších tropických zločinov. Takúto tutovku uzavrieme ešte pred obedom. Pozerám a vidím vraha. Vraždy v raji. Pondělok a čtvrtok o 20:55 na Markíza KRIMI.